Dobrý večer. Pokračujeme v cykle relácií Mystérium života, v ktorých po malých kvapkách odhaľujeme tajomstvá, ktoré súvisia s každou živou bytosťou. Dnes nadviažeme na tú problematiku, o ktorej sme už raz hovorili, a budeme hovoriť o duchovných príčinách chorôb. Pokúsime sa namixovať nápoj, v ktorom budú vedomosti, ochota, chcenie, ale predovšetkým veľa, veľa lásky. Pozývame vás tento nápoj spolu s nami vypiť. Mixovať ho budú naši hostia. Pán doktor Ivan Rusnák, kandidát vied, primár interného oddelenia nemocnice s poliklinikou v Liptovskom Mikuláši. A pán doktor Emil Páleš, kandidát vied, filozof a religionista, šéfredaktor časopisu Sofia. Páni, dobrý večer. Vítajte v relácii. Dobrý večer. Ja sa teraz pokúsim pripomenúť si tie myšlienky, tie slová, tie vety, ktoré odzneli už predtým, aby sme si pripomenuli a nadviazali na to, o čom sme už hovorili. Choroba nie je našim nepriateľom. Človek, hlavne svojim myslením a spôsobom života, si chorobu sám privoláva a práve preto je aj sám za ňu zodpovedný. Človek podlieha nemenným duchovným zákonom, sú večné. Sú to hlboké myšlienky, o každý z nich by sa dalo veľmi, veľmi dlho hovoriť. Tak začnime poslaním človeka na zemi. Prečo sme tu? Tak, myslím, že môžeme začať tým koreňom toho, že my dnes môžeme, myslím, už si uvedomiť, teda nie už len tušiť alebo veriť, to, že život človeka, jednotlivca, nie je len nejakou slepou jazdou náhod, ale môžeme zodpovedne povedať, že tu existuje niečo ako životný plán, ako životná úloha, ako poslanie individuálne toho jednotlivca. A nie v tom zmysle, že by bolo všetko predurčené v živote, ale v tom zmysle, že existuje cieľ, existuje úloha životná, ktorá je pre každého iná. To môžeme vidieť objektívne napríklad zo životopisov veľkých osobností. Tam sa dá ukázať, že v ich životoch existujú určité rytmy, určitý systém. Povedzme, že v určitých obdobiach medzi 7. a 14. rokom už sa predznačujú určité tendencie, ktoré sa potom profesionálne naplnia medzi 28. a 35. rokom. Nebudem to vysvetľovať, ale ide o to, že v osude človeka sa prejavuje určitý rytmus, systém, múdrosť. To je to, čo nám objektívne naznačuje, že tu je niečo ako poslanie, úloha. A subjektívne, vnútorne ten človek tiež to viac či menej vedome cíti, prežíva, že prišiel už na ten svet s určitou úlohou, s určitým poslaním aj s určitými vlohami, talentami, ktoré k tomu dostal. To človek prežíva ako pocit nejakého buď poslania, alebo povedzme ambície, že na niečo má, že by chcel nejako tvoriť niečo v nejakej oblasti. A tak poviem, to zviera tomu koníkovi stačí, keď má ovoz v stajni, alebo to zviera v prírode, v divokej je zdravé, keď má to okolie harmonické, ale človek nie. Človek má určité vyššie, tie duchovné potreby. On musí niečo aj tvoriť, má nejaké estetické, etické potreby, ktoré keď nie sú naplnené, keď nie je v súlade so sebou, keď akoby nerobí to, čo mu hovorí to jeho svedomie, to jeho vyššie ja, tak tam je ten prvý koreň, ten zdroj toho, ten prvotný zdroj, tam treba hľadať toho konfliktu, psychického napätia, a následne potom aj tej fyzickej choroby. Čiže zakladateľ logoterapie viedenského smeru Viktor Emanuel Frankl tento veľmi pekne zhrnul a sa dopracoval k tomu, že hovorí to, čo je rozhodujúce pre človeka skutočne. To nie je sexualita, ako povedal Freud, nie je to ani tá vôľa k moci, ako učil Adler, ale Frankl hovorí zmysluplnosť. To je to, že človek musí mať v živote zmysel. Toľko podnetov na zamyslenie. Pán Rusnák, chcete k tomu niečo dodať celkom určite? Viete, ja si myslím, k tomu ešte by som dodal jedno.
prichádzame a my sa musíme naučiť žiť. Musíme sa naučiť kráčať cestou životom. A to je tiež jedna z našich úloh. A to sa musí naučiť každý. My tou cestou života kráčame tým, že sa každý deň musíme nejak rozhodovať. Musíme v svojich rozhodnutiach sa posúvať smerom dopredu. A v tých našich rozhodnutiach často v posledných dobách sa uplatňuje hlavne naše ja. Naše egoistické ja. A keď chcem. Ja chcem. A vy ste hovorili o tom súdku lásky. Ja si myslím, že v dnešnom živote ako si sa láska dostáva na perifériu. Nemyslíme si, že láska je len objímanie sa. Pochopme, že láska je vždy len dávať tomu druhému to, čo mu prospieva. Láska je i prvok prísnosti. Ak ja mám priateľa, ktorý je, povedzme, chorý a, povedzme, je fajčiar, možno by očakával odo mňa, že mu donesiem cigarety. Ale ako keď ho prídem navštíviť, pretože ho mám rád, mu cigarety neprinesiem. Mu prinesiem, čo ja viem, kilo jablk. My si musíme uvedomiť, že tento prvok je mimoriadne dôležitý. Dávať druhému to, čo mu prospieva. Alebo nikdy neurobme druhému to, čo nechceme, aby robili druhý nám. To je staré pravidlo, ktoré treba stále dávať do popredia. Láska pôsobí v každom smere. Či už je to vo vzťahu lekára k pacientovi. Napríklad, to je starý známy štatistický pokus zo Švédska, kde hodnotili len takú prostú chorobu, ako je angína, podľa vzťahu lekára k pacientovi. Jedna skupinka bola vytvorená asi tým spôsobom, že otvorte ústa, povedzte a máte angínu, tu máte penicilín, príďte o týždeň. To je ten náš bežný štandard. Druhá skupinka bola vytvorená tým spôsobom, že potom, ako sa lekár pozrel pacientovi do hrdla, si ho posadil a len po druhej minútky sa s ním rozprával. Máte angínu, nebojte sa, budete mať ešte asi dneska, zajtra teploty, ale to nevadí, to je normálny priebeh ochorenia. Ak by ste mali aj v tretí deň, ozvite sa po telefóne. Len táto jedna rozvitá veta stačila na to, aby sa práceneschopnosť u tejto skupiny, s ktorou sa lekár porozprával, skrátila zhruba o 25 až 30 %. Teda prejav lásky, pohody na ambulancii zreteľne skracoval priemernú ošetrovaciu dobu. Našou úlohou je teda, aby sme naplnili svoj cieľ, o ktorom hovoril pán Páleš, naučiť sa robiť kroky lásky. Ja sa teraz opýtam tak úplne mimo. Učí sa toto na medicíne? No, na medicíne nás naučili anatómiu, fyziológiu, biochémiu a rôzne ďalšie mimoriadne dôležité medicínske obory, ale tomu, čo sa týka duševného života, sme sa venovali len okrajovo. Psychológia je len kratučký úsek štúdia dnešného študenta. V psychiatrii sa takisto venujeme duševnému životu, ale toho je málo. Ja si myslím, že pre budúcnosť budeme musieť venovať sa tejto oblasti oveľa viac. Pripustme teda, že keď človek žije v morálke, žije skromne a dobre, že by nemal byť chorý. Tak by to asi, alebo teda mal by čím menej chorieť. Ale život dokazuje častokrát opak. Prečo sú tí zlí, takto veľmi hrubo to povieme, veľakrát zdravší ako tí iní, ktorí sú takí čistí a morálni? Tak na to sa ľudia často pýtajú. Ja som taký, ten je dobrý človek a chorý a tam niekto hreší a tak ďalej a teší sa pevnému zdraviu. Tak to už Ctibor Bezdiek, ktorý bol takým priekopníkom etikoterapie v medzivojnovom období, on už na toto pekne odpovedal, vystihol tú podstatu, že človek s citlivejším svedomím, ten, ktorý viac reaguje a mu leží na srdci tie drobné aj tie morálne priestupky, ten sa skôr dostane do toho psychického napätia a stresu, do takého morálneho konfliktu, že niečo neplní, čo cíti, že by mal, a vlastne ochorie.
Zatiaľ, čo ten taký človek ešte v takom tom prírodnom stave, taký hrubší, otrlejší, taký, čo to svedomie ešte spí, tak ten vlastne nemá problém. Tohoto ani nenapadne, že sa dopustil nejakej neetickosti alebo niečo, čiže tam to psychično nezasahuje to telo. Napriek tomu, keby som si ja mal vybrať, tak by som nikdy nechcel byť tým druhým človekom, tým zdravým, so zaspatým svedomím, ale radšej tým duchovne prebudeným, aj keď trošku chorým, pretože to súvisí s tou duševnou úlohou a duchovnou. Každý človek má akoby inú nádobu, rôzne veľkú. Niekto má veľkú a musí naplniť veľa. Niekto má menšiu a keď to naplní, vlastne je v harmonickom stave a to stačí. Čiže treba povedať napríklad, že nedá sa tak schematicky súdiť, že niekto, keď je chorý, to znamená hrešil, to je zlý človek. Nie. To môže byť človek, ktorý má náročnejšiu duchovnú úlohu, od ktorého to jeho vlastné svedomie požaduje viac. A preto je pre ňoho ťažšie byť vnútorne v súlade so sebou ako pre niekoho iného. Veľmi náročné, ale keď človek o tom uvažuje, tak vlastne dôjde k nejakému uzáveru. Pán Rusnák, neviem, dá sa to ešte nejakým spôsobom rozšíriť? Ja si myslím, že dala by sa použiť asi nasledovná analógia. My kráčame cestou života. Tá cesta, to je cesta k cieľu. Po bokoch tej cesty sú zvodidlá, na ktorých sú ostnaté drôty. Pokiaľ kráčame cestou života správne, teda nerobíme chyby, ideme bez problémov. Ako náhle sa odkloníme od toho správneho smeru, život nám chce pomocou tých zvodidiel s ostnatými drôtmi pomôcť. Pozor, nechoď tam. Za okrajom cesty je priepasť. Tam by si došiel k záhube. Alebo sa poraníš. Alebo sa poraníš. Ale už to poranenie začína na tých zvodidlách, ktoré nás prísne, ale láskavo upozorňujú, toto nie. Toto nebolo správne riešenie. Ty si musíš vybrať iné. Tu sa dá aplikovať to, že práve bolesť i choroba je veľa razy výrazom milosti, aby sme duchovne nezablúdili. Vracia nás späť, zastaví nás a dá nám zamyslieť sa, či naše rozhodnutia v minulosti boli správne. Pretože sústavne žijeme v následkoch svojich rozhodnutí. Musíme mať aj akúsi, moderne povedané, spätnú väzbu, aby sme vedeli, či naše rozhodnutia boli tie správne, v súlade s láskou, alebo nie. A potvrdzujem to, že chorý človek to nie je človek zlý. To je človek, ktorý robí chyby a zákony života mu láskavo chcú pomôcť, aby tie chyby nerobil. Existuje aj ten druhý pojem, čo ste hovorili, zdravých darebákov. To ako keby tým klesli tie zvodidlá a oni preletia. Nič netušia, ale letia smerom k záhube. Dá sa povedať aj príklad, čo sa stane s človekom, povedzme, ktorý vedome kradne alebo klame. Pomyslíme si na taký doslova hypotetický pokus, že my traja máme možnosť sledovať 100 ľudí, ktorí sa správajú doslova ako anjeli. Neurobia žiadnu chybu, rozhodujú sa stále v zákonoch lásky a jeden z nich sa rozhodne, že prilepší si tým, že bude klamať a kradnúť. Vie to len on a my traja. Čo sa bude diať? Samozrejme, ak niekto sa rozhodne pre takú činnosť, ako som pred chvíľou povedal, musí si dávať pozor, aby ho nechytili. To je logické. Ak sa to stane počase jeho systémom života, musí ho nutne napadnúť ďalšie. Ja si prilepšujem týmto spôsobom. Nie sú takí aj tí ostatní? Oni nie sú, my to vidíme. Podľa seba súdim teba. Presne tak. My to vidíme, že nie. Klame a kradne len on. Ale on upodozrieva 99, že či ho neokrádajú a neklamú. A je len otázka času, kedy skončí na psychiatrickom oddelení s ochorením, ktoré sa volá chorobná vzťahovačnosť alebo paranoja.